Hovorila som, že v kúpeľni sa budeme stretávať dosť často, a tak aj dnes kúpeľňovka. Ja nemám make-up, mám iba krém, ochranný faktor a mám urobené vlasy. A to všetko z toho dôvodu, že je štvrtok. A teda make-up mi pribudne okolo 9:30 priamo u Aťky, u kozmetičky. Je 6:45. Ja takto idem do práce, no ale skôr, kým tam pôjdem, tak sa musím obliecť a hlavne idem zobudiť tú moju malú. Číslo 5 a číslo 5. Dnes sme to pohľadali, aby sme potom nehrali sa. Takže a dohodli sme sa, že jedna bude moja. Že? Môžem otvoriť túto, či tamtu? Tata, moje. Dobre, takže dohodli sme sa, že dneska kalendár otvárame na striedačku. Už ti otvárať nedám. Má tam čokoládku a tu už si môže vybrať ona. Včera som nezjedla. To nevadí, že si včera nezjedla. Potom ich poješ naraz na Vianoce. A to ďalšie autíčko. No, a šup rýchlo, čo je v tom druhom, pretože je veľa hodín. Nie je až tak veľa, ako to dramatizujem, ale každú chvíľu by sme už mali odchádzať. Sprchovačka. Uhádla som? Dušky. Uhádla som. Takže Darka si už len zoberie opasok a ja ťa čakám na chodbe, dobre? Sme už na odchode z domu. Darka si dáva poslednú bodku v podobe náhrydelníka. Je takáto krásna. Ale no, takáto krásna. Šup, utekaj sa obuť. Ja, džínsy, sveter. Není nad čím rozmýšľať, pretože toto budú šaty, ktorých budem vysielať. Teda aspoň taký je plán, verím, že to tak aj vyjde. Bez make-upu, práve preto, že mám vysielať deň. No čo už, beriem kabát, Darka berie kabát a šup, do práce a do školy. A ako som sľúbila, stále sa držím toho, že vám ukážem aj tú vonkajšiu verziu. A dnes je to úplne rovnaký kabát ako včera. Pretože sa mi ich nechcelo meniť a pretože si myslím, že sa mi hodí. Aj Darka berie rovnakú vetrovočku ako včera. Odchádzame. Teraz už naozaj a definitívne. Je tesne pred 8:30, ja pracujem a toto tu nie je otvorené náhodne. Zistím si totižto informácie. Skôr však, než budem pokračovať, na malú chvíľočku si odbehnem vedľa do kasky. A odbehla som si kvôli tejto krásnej malej princeznej. Čo tu máte dneska v kaske? Sobikanika idú do kina tu s celou triedou, vlastne s celou školou. Za chvíľočku im začne rozprávka. Chcela by som mať také vyučovanie, ako má ona za každým, že? Prišla som ju pozdraviť a utekam naspäť do práce. Čau! Jediným šťastím je, že to mám naozaj cez chodbu, blízúčko, je to 10 sekúnd. A po pozdrave mojej malej som naspäť v kancelárii a znova zahryznem sa do práce a idem, pretože naozaj je 8:30 a čas kvapí. Ako hovorí môj kolega, neplánujem, pretože to je od slova plano. A presne tak to dopadlo aj dnes. Moja kozmetička má nakoniec voľno, chyba v komunikácii. A tak ja som odbehla domov, zobrala som si vlastný make-up a idem sa skrášliť, lebo nič iné mi nezostáva. Zrkadlo je tu, aké je. Zvládla som to predtým, zvládnem to aj teraz. Nebudeme si klamať, nevyzerá to, ako keď odchádzam od Aťky, ale na vysielanie to hádam bude stačiť. Možno ešte bude treba pridať trošku líčok, pretože svetlá žerú líčka, v žargóne našom povedané. Uvidíme, príde Natálka a povie, či dodať niečo, či ani netreba. Vo štvrtok pravidelne je súčasťou našeho vysielania aj súťaž, takže tu sú otvorené mená so správnymi odpoveďami, tu nový textový dokument, kam ich idem prepísať. Odpovede nám môžu zasielať samozrejme aj na mailovú adresu súťaž, tak aj odtiaľ som mená vypísala. Rovnako som bola vybrať poštovú schránku, kde sú mená. Mám to hotové, takže kliknem na túto ikonku a tlačím. A tu už je pohľad na naše krásne osudie. Všetko je vytlačené a ja začínam strihať. A tým pádom príprava na dnešné vysielanie takmer skončí. Musela som ešte odbehnúť. Na vysielanie potrebujeme sviečky na adventný veniec. A ja vyberám, ktoré použijem. Usmiata Natálka, aj keď na to nevyzerala, naozaj sa usmieva, si pozerá príspevky. Ja som si vložila text do čítačky, text som si vytlačila, takže beriem vytlačený text, beriem súťaž a utekám do štúdia.
Vlastne ešte neutekam do štúdia, aj keď už som nachystaná, Natálka mi dotupíruje vlasy a zabudla som si dať rúž. Takže rúž a až potom utekam do štúdia. A tentokrát využívam televíznu techniku, ja už sedím v štúdiu, potom si to vystrihnem, čo si budeme klamať. Natálka sa už chystá za čítačku, zatiaľ mi tam nebeží text, ale každú chvíľu začne. Ja si idem urobiť peknú náhľadovú fotku a pustíme sa do práce. Jednou z vecí, na ktorej sa deti v predvianočnom období tešia, sú adventné kalendáre. V nasledujúcom príspevku sa spoločne pozrieme na jeden z nich, ktorý však potešil zvieratká. A s úsmevom. A neusmievam sa? Myslím, že nie. Adventný čas je už tu. Začalo 4-týždňové čakanie na najkrajšie sviatky v roku, Vianoce. Na stretnutí z HK Levice pokračovali vo výborných výsledkoch. Ty kokso, to už druhýkrát som dala zle. Výkonoch tam mám napísané, výkonoch. Som tu z aktualizáciou dnešného dňa, je 12:30, ja striham reláciu, ako vidíte, už som prezlečená. Medzičasom som načítala posledný text a teraz už len striham, pretože ako hovorím, je 12:30 a máme teda čo robiť, aby o 6:00 vyšla. Natálka sa krásne uspieva. Ty mi ukazuje, že už je po 3:00. Ona... Ja chcem, že by rýchlejšie robil počítač. Aha, to nezvládne, takže ona kým robí na mojom počítači, ja sa idem najesť, pretože ako hovorím, je po 3:00. Tentokrát mám len jednu obrazovku, sedím v inej miestnosti za počítačom môjho kameramana a takto krásne si exportujem moderátorské príspevky. Už len zopár a začnem skladať reláciu. Darka, kde si teraz? Áno, v mojej práci. My totižto ideme za chvíľočku na divadielko pred Mikulášom. Dobre hovorím? No. Ideme si to užiť a potom mamka znova pracuje, tak? Takže je za 10:05 a my utekáme. A už sedíme usadené. A tam sa budú diať čarovné zázraky. Však. A máme tu aj tetu Zuzku a Inku. A okrem toho úplne plnú divadelnú salu. Ona dala zrkadlo, tak sa na ňom pozrela a zrazu iba socha. No presne, keď sa kúkla do zrkadla, vlastne socha. A on to skúša, každý deň to skúša, stále to skúša, vidíš a pozri. No dobre, už stačí, už sme to videli, podolu. No. Aj toto patrí medzi výhody mojej práce, že si môžem natočiť zábery z miest, kam sa bežne ľudia nedostanú. A nestojím tu náhodou. O chvíľu sa rozsvieti tento stromček a ja to potrebujem zaznamenať, pretože môj kameraman je niekde tam dolu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, a 1, Takže som to poradil. Aké bolo rozsvietenie stromčeka? A kam ideme teraz? Neutekaj mi zo záberu. Na punč. V Darke bolo málo. Divadlo a rozsvietenie stromčeka a všetko. A tak ideme ešte dať si punč. A samozrejme nealkoholicky, lebo ona je neplnoletá a ja som permanentný šofér. Dobre hovorím? Tak hľadaj, v ktorom stánku majú detský punč. Nie len jedno dieťa. Ja takto voľne sa prejdem po meste a pozberám aj ďalšie deti do vlogu, však čo by nie. Dievčatá, veľký úsmev. Všetko spolužiačky, rovnaký ročník, chodili spolu do škôlky, že? Za mnou známa detská izba môjho syna. Vpredu ja, ako vidíte. Podľa vlasov a podľa toho, ako sa krásne lesknem, tak už mám po sprche všetky séra a olejčeky nanesené. A ja na dnes nemám viac kapacitu. Znova pozerám, je naozaj 7:30. Idem si robiť žurnál, na ktorý som 3 dní nešahla. Nedalo sa. Tu sú pripravené pera. Aby ste si nemysleli, aká ja som dokonalá. Mikuláš v podobe môjho manžela mi kúpil čipsy. Moje obľúbené len tak mimochodom. To bolo pre dnešný deň všetko. Verím, že som vám tu natočila, čo sa dalo, zostriehala, čo sa dalo. A ak ste si všimli, tak niekedy mám také divný zvuk vo videách, že veľmi nesedí s tým, čo rozprávam.
Neviem, čo je s tým telefónom, či má zaplnenú pamäť alebo čo. Občas mi posunie zvuk proti obrazu a ja to potom musím takto ukladať. Nie vždy mi to vyjde. Takže ak by ste si to všimli, tak to ignorujte. Toto bol štvrtok. Pracovný, únavný, dlhý. Je nič proti tomu, čo ma čaká zajtra. Tam budem mať do obedu krásne, voľné, mám len exportovať videá a naplánovať. To je nič, to je sedenie za počítačom. Ale po obede Humenou sú trhy. Otváranie trhov, jedna vec. Darka na tanečnú, podarku na tanečnú a potom ma čaká ešte divadelné predstavenie. A pracovné budem mať aj víkend, sobotu, aj nedeľu. Ale to prebieham. Zajtra sa znova uvidíme. Dovtedy kľudne sociálne siete, lajky, zdieľania, čo len chcete. A všimla som si, že pri každom vlogmase mi pribudne jeden sledovateľ. Ste úžasní. Ďakujem vám za to. A ďakujem aj tým, ktorí sú tu so mnou už dlhé roky a ktorí ma stále podporujú tým, že ma odoberajú a píšu komentáre. Ste naozaj zúžasní. Fakt som dneska dlho rozprávala. Ste úžasní. Ja končím. Odkazy na sociálne siete boli tam určite pred chvíľou. A ja už len dodávam to, že si nezabudnite užívať každú minútu, každúčku, naozaj každú jednu minútu svojho dňa a nie len do toho zajtrajšieho vlogmasu, ale ešte aj potom ďalej a ďalej a ďalej.